Len sa nám to točilo doľava, keď sme sem prišli. Musí byť to taký divný pohyb. Ale zastal si to. Rozhýbala zrovna na opačnú stranu. No a teraz už zastal, teraz on tak zo párkrát štúpni do opačnej strany. Ale furt sa videl, že to robí nejaký náklad maličky to robí, ale to môžeme aj tým, že sme trošku pod, nie? Tým, že to skôr sa vyššie. Víš? Veď ja to ešte spravím tak, že spravím to trošku vyššie, aby sme boli v strede pola. Tak mohli by niečo podložiť, ale urobím už ten podstavec, budem predávať,